Takže čaute všetci, ja vás vítam u nového videa, ja som tu Galgan a vítam vás pri gameplayi z hry Horror Brawl. Táto hra je vlastne od tvorcov Keplerainov a prepáčte, ja som dlho netočil, lebo som práve čakal na túto hru. Takže bez ďalších kecov, poďme na to, wow! Takže máme tu shop, shopas nič ďalšie není. OK, a poďme proste hrať. V tejto hre je vlastne, musíme... Cieľ tejto hry vlastne je, aby sme utiekli z najmenej školy, z tej mníškinej školy. Toto bude náš normálny smajlík, pripojujú sa tu hráči. Takže už sa nám tu do pol hodiny dorotujú, ty J1. OK, ako som už povedal, nachádzame sa v mníškinej škole. Tu máme pekné obrázky nejakého krokáča. Povieš nám niečo krokáč? Povedz niečo dobré, Dajte Galganovi like a odber. Čo? Počul si, čo povedal ten krokač? Dajte mi odber a like. A jasne, že ho máte dať, pretože vám to zaberie iba jednu sekundu more. OK, máme tu nejaké nábojky? Skvelé. OK, nachádzame sa tu v knižnici a z týchto krásnych okien vidíme na celý celúčičký svet. Toto bola ironia. My tam nevidíme nič, ani masný prd. OK, poďme dole. A ako ste si už mohli všimnúť, táto hra je dosť podobná Fortniteu. Tak áno, je dosť podobná. Nachádzame sa tu niekde v zaprdenom laboratóriu. OK. Ja sa tu radšej skrčím. Kto mi ich nevyrušoval? Pri neviem čom. Počkaj. OK, tak toto bola tesnotka. Nie, kamarát, ja som práve začal, takže rýchlo, zdrháme, OK, sme tu na cintoríne a tam máme čestku spásy, tak sa tomu povie, čestka spásy, super. A máme tu nejaké nábojky a Epic Slingshot. Keby ste chceli si túto hru ináč zahrať, tak dole máte link, ak ste si ho nevšimli. Dobre, máme tu jablečko, ktoré nám inak dohyluje životy. Máme tu zbranie a vlastne nepovedal som vám ešte asi, ako sa táto hra proste volá. Volá sa Horror Brawl, ak som vám nepovedal. A cieľom tejto hry je uniknúť z tejto školy. Asi si už môžete všimnúť, že hore mám mníšku, pretože na ňu sa môžem premeniť, keď nazbíram 4 kryštály, čo si nikdy nezazbíram. A ja som sa zahovoril a ja som to prehral. Poďme na ďalšiu hru. OK, už sa nám tu dotoč! OK, už sme sa tu dotočili. Máme tu odpornú ropušiackú mníšku, ako vždy. A teraz by som sa chcel pak premeniť tú mníšku. Takže budeme to tu všetko prehľadávať, až kým nenájdeme tie kryštáliky. Bum, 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 ideme. Unlucky, prosím, unlucky! Jablko, shotgunu a kamene. Kamene! Ďalšie kamene. Á, pištolka. Ďalšia pištolka. Super. XPčka, super. XPčok. Tak, máme tu dieru. Táto mníškina škola by sa mala fakt odpraviť. To vám poviem. Slingshot. OK, alright. Všechno je alright. OK. Ideme von na cintorín, kde som tak bezradne zomrel. Ak sa nemýlim. Ideme na parkovisko, kde má tam mnícha zaparkované svoje staré veterány. Poďme, šprintíme. A máme tu hneď túto mašinkanu, ako vždy. Ja si ju zoberiem na miesto shotguny. Poď. Zober! No, dobre. Tento veterán sa nejde odstreliť, pretože vyzerá hnusne. OK, tam je ďalšia česta. Super. Otvoríme si ju, prosím, nech tam je nejaký kryštál, prosím ťa. OK, není. Dneska mám... Ja v tejto hre mám nejaké unlucky. Ak ste si všimli, tak mám tu pekný skin na tohoto Jaya. A ak by ste ho chceli tiež, tak si zahrajte do hru more. OK, rýchlo. Yes, môj prvý kill v živote. Tak toto už je niečo. Mne chýba už iba jeden kryštál. Aby, prosím, unlucky. Do keľu. Ale náhodou... Dobre. Počkaj, skúsim... si zobrať túto. OK, veľa nabojkov, ako vždy. Ale som hrozne rád, že mám 3 kryštály. Ja potrebujem už iba jeden. Jeden jediný kryštál. Ak
kaga mě nechcípnem, nechcípnem. Toto právě, že já chcem opak tohoto, já chcem vyhrát. Já chcem vyhrát, já hra. Proč mě chmatlíš to? Yes, yes, dámy a pánové, my máme kryštál všetci. Ivolan, Ivolan, pojď, pojď mi tajná stará. Okej, okej, jsem Ivolan. Pojď sem, s kackami jak dement, postihnutý. Pojď sem, kamarád, pojď sem. Kamoš, ty se nezachráníš. Pojď, chladním tě kladivo, pojď. Je tě šlahním kladivo, ty malý zasran, Mrtvý je chcípal jeden. Kde ďalší chcípal? Tam je ďalší chcípal. Dobre. Ideme si pre chcípáka. Veľkého. Toto je dobré. Otvára sa portál. Super. Pocem ty tučňak jeden. OK, zakrili sme ho. Táto hra je fakt skvelá. Pocem, William. Hop. OK. Tuto sú sami noobovia v tejto hre. Máme tu posledného hráča, ktorého zabijeme našou extrémnou silou. Poď sem. Poď sem, ty podajtaška. Poď sem. Mníška ťa buchne svojim kladivom. Počkaj, ja dám senzor. Tak. Kde si? Kde si, ty kopahoven? Nikde ho tu nevidí. Kde si? Ja ťa nevidím. Kelu, ja ho tu nevidím, ja som mnícha. Uga, čaká, ja som mnícha proste. OK, musíme tu počkať, kým si ten pán hodlá výsť. OK. Už sme opäť normálny player. My tu zoberme opäť ďalšie kryštály a rovno sa môžeme premeniť na ďalšiu Ivona, či? Ne? Nemôžeme? Škoda. Okej. Ale ne, fakt, my sa rovno aj môžeme premeniť na ďalšiu Ivonan. Ja si tu zatiaľ zoberám pekne kryštáliky. Tak. Na. Toto sa ti nepodarí, kamera. William, ty nie. Victory je z bojí. Vyhrali sme z minútej. Jep, Jay vyhral. Galgan the crazy. Galgan the game. OK, toto je fakt skvelé. Konečne sme vyhrali. Woohoo! OK, takže... Ne, ja nechcem ho znova hrať. OK, takže tuto by som to asi ukončil všetci. Ja sa vám dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že ste ho dopozerali do konca. A prosím vás, lajkujte. Lajkujte, lebo vás zdrví táto mníška. Presne. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čus. Ako už sám hovorím.